Srdečne vás pozývame na jedinečné podujatie s názvom Miestna cirkev, spoločenstvo, spoluúčasť a misia, ktoré sa uskutoční 8. až 10. mája v Bratislave Záhorskej Bystrici. Poďme spoločne hľadať nové cesty, ako cirkev môže byť bližšie k ľuďom a ako spoločne môžeme žiť misijné poslanie. Ako duchovní pastieri sme pozvaní budovať cirkev ako spoločenstvo viery, nádeje a lásky, kde každý nájde svoje miesto. Preto toto stretnutie je takou príležitosťou na vzájomnú výmenu skúseností a hľadanie nových ciest pre farnosti. Rehoľný a komunitný život nás učí žiť v jednote s Bohom, ale aj s bratmi a sestrami. Príďte spolu s nami objaviť, ako môžeme spolupracovať spoločne na misijnom poslaní cirkvi. Každý z nás sme pozvaní slúžiť v cirkvi so svojimi darmi. Či už ako kostolník, animátor, katechét, organista, ministrant, hudobník alebo spevák, máme možnosť prispieť k rastu našich spoločenstiev. Toto stretnutie nám ponúkne nové inšpirácie, ako to urobiť ešte lepšie. Naša cirkev je miestom spolupatričnosti a spoluzodpovednosti. Každý veriaci môže byť súčasťou farského spoločenstva a prispieť tým svojim darom. Stretnutie nám pomôže pochopiť, ako sa môžeme lepšie zapojiť a vytvoriť cirkev, ktorá je bližšie k ľuďom. Podujatie sa môžete zaregistrovať do 6. apríla prostredníctvom linku alebo QR kódu na obrazovke. Tešíme sa na vás!